Vítáme vás z nového videa z Minecraftu. Čtvrté video. A levitujeme. Čaute a Majza. A vítáme vás tu aj s naším maskotom. Ináč je hlasovanie v Komentároch. Je hlasovanie pre jeho meno, takže ak chcete, aby sa ako volal, tak no, napíšte nám a budeme vedieť, lebo nevieme ešte pre neho meno. Takže čo sme za ten čas off-screen postavali? Nič moc, sme iba žili v doloch, sme si urobili nové a začali sme stavať veľmi rázne. Ak chcete, môžete prísť, ale jedna stupenka stojí 10 €, tak dúfam, že prídete. Raz. Takže našli sme nejaký Iron Man, 15 Ironov, všetky máme ešte 6. Takže naše doly sú toto. Takže idem hore na väžu, aby sme vedeli, čo taký Adamis by sme mohli dneska splaviť. Dneska by sme mohli urobiť... Už ja nemám čo povedať. Potom na 5. video sa máte čo tešiť. Nemôžeme vám presadiť program, čo budeme robiť, ale určite sa na ňo pripravíme off-screen. Bacha, Adamis, ide na teba zombík. Zezadu. Poďme, ty si vina. No vidíte, aký je to kanibál. Ja teda, my lezeme dole po rebríku. Čo Marko, tu Adamis si? Adamis si pí. Máme tu návštevu ďalšieho zombíka, no poď 1v1, nebude. Critical. Počkaj. Zápas. S zombíkom. Ping. Ja ďalší zajím. Počkaj, toto máme férový, vole. Počkaj, vole. Tam má. A ak ste si mohli všimnúť, som docela naexpený, mám už level 7. A ja? Aj ty? Ne? Takže vidíte, že sme trochu naexpený, takže chceme nájsť diamanty, aby sme mohli v ďalšom dieli ísť do nedru. Vlastne. Takže ak sa niečo zaujímavé stane, tak sa vám ohlásime. Tak za ten čas čus. No tak, takže pokračujeme v natáčaní. Adamis teraz na chvíľku odišiel, takže som si ho mohol urobiť prsu. No z toho volíte. Urobíme si z neho prsu. Aby sme mohli dať ho vyniesť a zabijeme ho. Urobíme si z neho prsu. Keď vieme, je deska bol. Takže, dobre, takto. Semek. No, to o tom bude hovoriť. Poriadne. Tak to nebude, dobre.
nabil, dodali na plecia, takže ho celú zabil. Teraz zabil ho. Teraz mi práve takže majte sa o príštího dílu s hostem. Dneska bude